Poďme sa spolu pozrieť na to, kto to bol chalan Achilles a o čom vlastne hovorí tá jeho povestná peta. Ja si popri tom spravím 10. a kopnem do koní a povedem ďalej smerom k vykládke. Tá prvá je v Trente. Chalan Achilles bol začias, dajme tomu, Jula Cézara, tie doby, keď neboli ešte žiarovky. Sa narodil začias, keď neboli žiarovky, a jeho mamka a jeho ocko mali kamošku, voľakú, Perimbabku, ktorá pri jeho narodení, po jeho narodení ho zobrala do lesa, kde bolo čarovné jazierko, o ktorom vedela len ona, a chcela, aby bol keďže chcela, aby bol mocný bojovník, tak ho do toho jazierka ponorila a spravila tam jednu chybičku, pretože keď ho ponárala, toho chlapca, chalana, tak ho držala za tú petu. Držala ho za petu, dole mal hlavičku, a ako ho ponárala do toho jazierka čarovného, tak ho neponorila celého. A nad hladinou mu zostala tá peta, za ktorú ho tá babička držala. A tam vznikol vlastne ten bod, ktorý nazvem bod G. A to bola jeho slabina jediná. Čiže keď do ňoho vlastne strelili šíp, tak sa mu nič nestalo. Napríklad sem. Nič sa mu nestalo. Lenže jemu strelili šíp do tej pety. A to bol problém. To bolo jediné miesto na jeho tele, ktoré bolo zraniteľné. Jediné. Jeden malý bod na celom mieste. A tým som vlastne chcel povedať, že mi nepripomínajte pre mňa že mi nepripomínajte ženu,
ktorá je pre mňa vo vnútri nečistá. Pretože ono to má opačný efekt, aký by ste chceli, aby mal. A keď má byť spomínaná pre mňa vo vnútri nečistá žena, akože tým kľúčom, tak som si na začiatku misijného diela, ktoré robím, povedal, že pôjdem pod korienky, že mi je to jedno, že keď pôjdem pod korienky. Tak to hovorím tak priateľne. Ten záver, ako neviem, či je pochopiteľný, ale dúfam, že ho pochopíte správne, že akési tlačenie na pílu má opačný efekt. Ja som pred chvíličkou si na 10 minút natiahol chrbátik, tak som taký, že nerozkúkaný ešte. Tak, have a nice day.